Ahoj, volám sa Filip, som Slovák a rozprávam po slovensky. A to je super. Slovenčina je fascinujúca. Slovenčina je sexy a aj ty môžeš vedieť po slovensky. Potrebuješ ale dobrý materiál a veľa kontaktu. Preto je tu tento podcast. Blablabla je sekcia, kde nemám jednu tému. Nemám dve témy, mám celé spektrum. A dnes sa budeme rozprávať o stereotypoch. Čo to je? Aké sú európske stereotypy a či existuje slovenské klišé. A na konci mám pre teba interaktívny mini príbeh. Čo je stereotyp? Musím povedať, že stereotyp nie je veľmi slovenské slovo. Je to slovo z Grécka. Stereos znamená solidný a tempos impresia, dojem. Stereotypy existujú pre ľudí alebo situácie. Napríklad ja som počul, že programátori sú introverti a nevedia sa socializovať. Alebo jeden veľmi typický stereotyp pre východnú Európu. Keď sú muž a žena na rande, napríklad v reštaurácii, muž musí zaplatiť. Krajiny majú tiež svoje stereotypy. Napríklad, že Američania majú radi fast food. Dnes chcem rozprávať presne o týchto stereotypoch. Čo je typické pre rôzne krajiny a ľudí, ktorí tam bývajú. Slovensko je v Európe, preto mám veľa európskych stereotypov. Vysoký, blond vlasy, modré oči, vikingovia. Na čo myslím? Škandinávia. Stereotyp pre škandinávske krajiny je, že sú to chladné miesta. Toto je malá metafora. Vieme, že Švédsko, Nórsko, Fínsko a samozrejme Island, Dánsko a Fajerské ostrovy sú na severe. To znamená, že tam je zima. Napríklad v Štokholme je v januári zvyčajne -5 stupňov. Štokholm je teda chladné mesto. Ale aj ľudia zo Škandinávie sú chladní. To hovorí stereotyp. Chladný v tomto kontexte znamená, že majú málo emócií. Nesmejú sa. Fínsko je tu pre mňa paradox. Prečo? World Happiness Report hovorí, že Fínsko je najšťastnejšia krajina na svete. Ale ja poznám stereotyp, že Fíni sú chladní. Nechcú sa rozprávať. Existuje veľa memes o Fínsku ako o šťastnej krajine. Tiež je stereotyp, že Fíni, Švédi a iní Škandinávci sú bohatí a vedia veľmi dobre po anglicky.
Ale napríklad aj Holanďania vedia dobre po anglicky. Poznáš holandské stereotypy? Ja viem o bicykloch, oranžovej farbe a tulipánoch. A samozrejme marihuana. Turisti, ktorí radi fajčia marihuanu, milujú Amsterdam. Holandsko je veľmi liberálna krajina. Určite liberálnejšia ako Slovensko. Taliansko má tiež veľa stereotypov. Viem, že Taliani majú radi jedlo. Jedlo je tam ako kultúra alebo náboženstvo. Špagety s kečupom to je faux pas. Ananás na pici nemôže byť. Niektorí Taliani vedia byť preto agresívni. Tiež je stereotyp, že veľa gestikulujú. Podobní ako Taliani sú Španieli. Španielsko to sú pre mňa emócie a dráma. A samozrejme siesta a žiadny stres. Španieli majú čas a meškajú. To nemám rád. Napríklad, chcem sa stretnúť s kamarátmi o 7. Ja prídem o 7:00 alebo o 7:05. A moji španielskí kamaráti 7:30 alebo o 8. Nemecko je úplne iné. Tam nemôžeš meškať. Kino o 7 znamená kino o 6:55 alebo o 7:00. O Nemcoch som tiež počul, že sú chladní. Nerobia small talk, napríklad keď sú na zastávke alebo v obchode. Vieš, kto robí small talk? Kto je veľmi kamarátsky a otvorený? Američania. Tiež som hovoril, že majú radi fast food a nevedia geografiu. Poznám YouTube videá, kde sa na ulici pýtajú Američanov na krajiny. Napríklad, kde je Francúzsko na mape? A nevedia. Vidíme, že médiá majú pri stereotypoch dôležitú úlohu. Samozrejme, že existujú Američania, ktorí vedia geografiu. A Španieli, ktorí prídu na čas. Každý človek je individuum a stereotypy si robíme preto, lebo je to pre nás ľahšie. Teraz mám pre teba mini príbeh. Funguje na veľmi jednoduchom princípe. Budem rozprávať, potom ti dám otázku a ty budeš mať čas na odpoveď. Najskôr mám pre teba celý príbeh, potom si urobíme analýzu. Kelly, Hans a Pedro sú kolegovia. Nepoznajú sa. Dnes majú v práci prvý deň a šéf im povie inštrukcie. Hans je z Nemecka a vie, že práca začína o 9. Teraz je 8:55 a Hans už čaká v kancelárii. Kelly je z USA
a má malý problém. Nevie, ako fungujú električky. Kelly nevie, ako fungujú električky, pretože v USA chodí všade autom. Na Slovensku ale auto nemá. Preto Kelly mešká a príde do kancelárie o 9:07. Má šťastie. V kancelárii je iba Hans. Kelly povie: Ty si Hans, že? Ahoj, ja som Kelly. Hans povie: Aha, nič viac. Kelly povie: Dnes je ale pekný deň, že? Hansova odpoveď je iba Kelly už nepovie nič, pomyslí si whatever a ide na Instagram. Musia ešte čakať na Pedra. Čakajú do 9:30 a potom príde Pedro so šéfom. Šéf je nahnevaný, lebo stretol Pedra na chodbe a vie, že mešká. OK, a teraz si urobíme analýzu. Tak, poďme na to. Kelly, Hans a Pedro sú kolegovia. Nepoznajú sa. Kto sú Kelly, Hans a Pedro? Kolegovia. Ako sa volajú kolegovia v príbehu? Kelly, Hans a Pedro. Poznajú sa títo kolegovia? Nie. Kelly, Hans a Pedro sa nepoznajú. Dnes majú v práci prvý deň a šéf im povie inštrukcie. Čo im povie šéf? Inštrukcie. Kto im povie inštrukcie? Šéf. Hans je z Nemecka a vie, že práca začína o 9:00. Teraz je 8:55 a Hans už čaká v kancelárii. Odkiaľ je Hans? Z Nemecka. Kedy začína práca? O 9:00. Koľko je teraz hodín? 8:55. Je 8:55. Kelly je z USA a má malý problém. Nevie, ako fungujú električky. Kto je z USA? Kelly. Aký má Kelly problém? Nevie, ako fungujú električky. Kelly nevie, ako fungujú električky, pretože v USA chodí všade autom. Na Slovensku ale auto nemá. Prečo Kelly nevie, ako fungujú električky? Pretože je z USA a tam všade chodí autom. Má Kelly na Slovensku auto? Nie. Kelly nemá na Slovensku auto. Preto Kelly mešká a príde do kancelárie o 9:07. Má šťastie. V kancelárii je iba Hans. Kedy príde Kelly do kancelárie? O 9:07. Je už v kancelárii šéf?
Nie. V kancelárii je iba Hans. Kelly povie: Ty si Hans, že? Ahoj, ja som Kelly. Hans povie: Aha, nič viac. Kelly povie: Dnes je ale pekný deň, že? Hansova odpoveď je iba Chce sa Kelly rozprávať? Áno, Kelly sa chce rozprávať. Chce sa Hans rozprávať? Nie, Hans sa nechce rozprávať. Kelly už nepovie nič, pomyslí si whatever a ide na Instagram. Musia ešte čakať na Pedra. Na koho musia čakať? Na Pedra. Čo musia robiť? Čakať na Pedra. Čakajú do 9:30 a potom príde Pedro so šéfom. Šéf je nahnevaný, pretože stretol Pedra na chodbe a vie, že mešká. Kedy príde Pedro? O 9:30. Príde Pedro sám? Nie, príde so šéfom. Prečo je šéf nahnevaný? Lebo stretol Pedra na chodbe a vie, že Pedro mešká. Kde stretol šéf Pedra? Na chodbe. Šéf stretol Pedra na chodbe. Aké sú ale slovenské stereotypy? Musím povedať, že Slovensko je malá a relatívne mladá krajina. Preto nemáme niečo ako Vikingovia, Škandinávia. Veľmi typické je ale Slovensko, to je Slovinsko, Československo, Rusko. Môžem povedať, že my Slováci málo kedy robíme small talk a väčšinou chodíme na čas. Ako Nemci. Niektorí cestovatelia hovoria, že sme chladní a smutní. Ako Škandinávci. A ja si myslím napríklad, že nie sme liberálni. Nie ako Holandsko. Aké sú typicky slovenské veci? Aký je typický Slovák? Alebo Slovenka? Aká je slovenská kultúra? Počúvaj podcast a uvidíš.